kategóriou boli gymnastky z kategórie Nádej A a ideme vyhlásiť výsledky. Na prvom mieste sa umiestnila Gašparová Natália, Viera Vitkanislava. Na druhom mieste Sofia Babčaníková, Jožka Štenejka. Na treťom mieste Laura Biháriová, Hánke, Natália Bratislava. Thank you.
Môžu sa zaradiť. V mene organizátora dnešných aj včerajších pretekov telovýchovnej jednoty Rapid Bratislava ďakujem všetkým gymnastkám, rozhodkyňam aj divákom. Všetkým víťazkám blahoželáme a tešíme sa na stretnutie na majstrovstvách Slovenska, ktoré sa budú konať o 2 týždne. Off in my heart.